Do toho! Nevadí, nevadí. Vidí, presnejšie! To je ona, vysuň, vysuň! Vytlač ho! Poď, Mirko, poď! Dobrá! Dobrá! Nevadí! Poď! Druhé, poď! Bielí majú! Dobrá, Mirko. To je ona, daj druhého. Druhé musíš, to níž. Neboj sa jej. Niekto nám chýba, nechýba? Ale on povedal, že sa vráti. Jaj? No, už to nestíne, podľa mňa, na ten ďalší. To je ona, Mirko, poď! Ešte jeden. Ne, ešte hráme jeden. Ešte budú zastupovať. Dobrá, Fristi, dobrá, dobrá! Sekundy! No mňa títo sú ešte horšie než ty predtým. Poď do tej lopty! Asi preto hrajú spolu. Neboj sa ho! Zlato! Láska! Sorry, a keď s týmito prehráte. Láska, ja som není odborník, ale keď toto vidím. Ráda, že má všetko dobré. Stiahni! Choďte odo mňa preč s tým. Hovorím, že choďte odo mňa preč s tým. Máme čas, neponáhľaj. Ježiš. Nevadí, Fristi, nevadí! Kde je lopta? Viktor je, Viktor! To je ona! Viktor je Viktor? No! Ježiš! Je to neuveriteľné! Dobrá, dobrá! Sme dali gól. Miro, stavuj, stavuj! Dobrá, dobrá! Majú, Marek. To je ona! Ja nestíham. Valenty. Prosím. Ja nestíham tak. Jaj. Ale to není možné, toto! Dorici. Chalani, nakľúčte si doma loptu. Dobre som mu nahral. Aha, skvelé. Dobrá nahrávka, ne? To si blázon, ty kokošek, sem sa mi to niekde odrazilo. Tyčku dám a ty nedáš dolu. Ruky, korník, ja iba tie tyčky dávam.
popisovať techniku, ako také priame kopy, čo kopy. Jak to? Daj Češov to. Hej ho! To znamená... To je, že dobré hráči? Nie, ja nevidím loptu. Dobrá, Marek, dobrá. Roman išiel domov? Šiel si obviazať nohu. Poď, Mati, poď. Ja nevidím. Myslia. Ty kokos, títo sú ešte slabší, fakt. Ale už vám dali gól. No, ale dali. Kde je lopta? Kde je? Striedek, Pipinko. Tak kto má striedek? Aha. Čo ti jebe? Marek chce spraviť špagát, jak vidím. Ide. Ide Jere! Filipa! Láska si vtipný, prestaň. Poďme. Toto není o hre, toto je o šťastí, podľa mňa. Prosím? Či vieš, kto to bol? Čo kto bol? Tak preskúte dozadu. Marek? Tak nech sa vynerváte, chudáček. Môj Bože. Ja sa vynerváčim na ňom, on nech sa prisúdza. To neviem, dúfam, že som to nahrala, ale som na to nekúkala. Kde je lopta? Aha, kde je? Tam je. Tretí? Tretí kokos. Ale jeho boli presne na zlomený. Áno, no, on ho má stále zlomený. Ale on má takto nafúčaný. Láska, ser na to, ten ďalší vyhráte. Nevadí, Pagi, nevadí. Nech si zakričíš, že pohodne. Nemáme hráčov! Týchto sa bojím, oni sú moc akční. Ideš! Doriči. Daj si Viktorovi! No, hen, Viktor, strieľajte. Ďalší, čo má niečo z nohou. Šikovný. To už 3-2? Prečo tam je? 2? To nevadí. A mne sa to, že dali iba jeden. Ale 3-2 je fajn. A mne sa to ľúbi. Dobre, my budeme mať jeden gól za 2, oni ich majú za 1. Tesnej, nevadí. Ja to nevidím, kde je lopta? Aha. Dobrá, Viktor!
Poď, Mirko, poď! On striedal vlastne? Neviem. Vyskúšaj! Minúta do konca! Zabil Viktora. No, čo sa snaží? Kde je lopta? Tu je. Hehe, jak ťa opájal. Už je konec? Ne, 40 sekúnd. sekúnd! Je tam, je tam! Ty vole. Keby bolo bez brankára, tak je gól. 15 sekúnd! Gól! Viktor! Čo som tam ja natáčala celú dobu? Viktor!